Nové pravidlá pre zamestnávateľov sa týkajú už jeho pracovných inzerátov, ale aj pohovorov. Zamestnávateľ musí do svojej praxe zaviesť x nových pravidel a postupov. Medzi tie patrí napríklad pravidlá pri prijímaní zamestnancov, nové informačné povinnosti vo vzťahu k zamestnancom, nový predpis ohľadom štruktúry odmeňovania, povinné správy, ktoré bude treba zasielať štátnym orgánom a hlavne preukazovanie platovej diskriminácie z pohľadu štátnych kontrol, prípadne súdnych sporov. Na školení si prejdeme, ako všetky tieto nové pravidlá a postupy má zamestnávateľ zaviesť do svojej praxe, akým spôsobom má odpovedať zamestnancom na ich otázky a akým spôsobom má prijať nový mzdový predpis alebo vnútorný predpis, ktorý sa týka štruktúry odmeňovania. Ak chcete mať všetko jasno ešte predtým, ako dôjde k sporu alebo nejakej kontrole, budem rád, keď vás uvidím na mojom školení 29.4. v Bratislave alebo 34. online alebo vo Vysokých Tatrách.